dáš slovo. Ja to potom uvediem. Akože akorát som to pustil, takže môžeš uvádzať. Dobre, vážení priatelia, zdravíme vás právo od chaty pod chlebom. Pozdravujeme vás. Náhodou sa nám to podarilo, ale ozaj náhodou stretnúť našich kamarádov, známych aj z jedného projektu, kde robíme takú bohumilú činnosť, že opravujeme kláštor s kostolom z Rúcaninu. Áno, takže sme si ich dovolili pozvať a k našemu dneskajšiemu dielu vystúpia ako bonus. Ako takí neskorý degustátori, nakoľko na veľkorozsudci nebol nikto a Poláci prišli neskoro, tak nemal dosť degustovať, tak sme sa zdegustovali sami. Takže by sme ich poprosili, aby zdegustovali tu už naláté víno, ktoré sme potom celý deň nosili. Áno, áno. Nosili kapse. Moment, ja som ho nosil, nie ty? Propin VBK ho nosil. Áno, samozrejme. 5 kg naviac. Pri svetle svečky a tak. Takže máme tu šalmajku alebo števku, známu z Katarínky. A máme tu Stana takisto. Seruska, ty čo robíš? Takže poprosíme, dáma prvá, že by si okoštovala a dala také zhodnotenie, že jak to cítiš. Je to moje prvé stretnutie s týmto Pínom. Áno. Pínom.